Vitajte späť v starom mlyne. Pamätáte si, ako sme v máji vyrábali skorocelový sirup proti kašľu? Zakopala som ho do zeme podľa starého postupu a dnes ho konečne idem vykopať. Chcem ho porovnať s tým, ktorý som nechala len odstáť v komore. Ten som vrstvila tak ako vždy, nasekaný skorocel kopiovitý, 2 hrsti rastliny a 1 naberačka trstinového cukru. A nakoniec som navrch naliala deci jablčného octu. Celý recept samozrejme nájdete na mojom YouTube kanáli, ale je to naozaj jednoduché. Skorocelový sirup sa už odpradávna zakopáva do zeme hlavne preto, že sklenená fľaša nie je bariéra, ale membrána. Síce chráni sirup pred fyzickým znečistením, ale prepúšťa jemné energie, vibrácie zeme, mesiaca, koreňov a minerálov. V starých mystických praktikách sa sklo a predtým aj hlina používali ako alchymistická nádoba, v ktorej sa premieňala surová látka na liek alebo elixír. Zem tu pôsobí ako prirodzený inkubátor a fľaša ako materský obal. Zakopávanie sirupu do zeme má hlavne rituálny význam. Ide o uzamknutie zámeru, kedy nádoba udrží energiu a zámer vo vnútri. Časom sa premení na liek a ide o akúsi časovú schránku alebo alchymistický časový priestor, kde sa všetko spomaľuje, zreje a lieči. A takto vyzeral sirup, ktorý odpočíval len v komore, po 6 týždňoch bol krásne voňavý, jemný a trošku priesvitný. No a teraz, po 6 mesiacoch, vykopávam ten, ktorý bol zakopaný v zemi. Zem poriadne uľahla a priznám sa, trochu som sa bála, či sa hlina nedostala dovnútra pohára. Vykopem ho, uvoľním ho zo zeme, opláchnem ho potečúcou vodou a môžeme ho otvoriť. Hlina sa dovnútra nedostala a už teraz vidím, že je sirup akoby hustejší, tmavý, uležaný a veľmi ťažko sa vyberá z pohára. Cítim nádhernú fermentovanú vôňu, ktorá mi pripomína silné švédske kvapky. Pomaly ho predsedím cez sitko, nechám odkvapkať, trošku postláčam a môžem ochutnať. Sirup je už na pohľad tmavší, aromatickejší a oveľa silnejší než ten, čo stál v komore. No a chuť má oveľa hlbšiu, zemitú a živú. Nalejem ho do fľašky, uzatvorím a skladujem na tmavom mieste. Pri kašli stačí 1 čajová lyžička 2-krát denne. Takto vám vydrží minimálne 1 rok a s ním aj sila skorocelu, zeme a času. Ďakujem vám za pozretie tohoto videa a mnoho liečivej energie vám posiela zelená bosorka zo starého mlyna.